Ak ste si kúpili nejaké Android rádio a neviete si pomôcť s pripojením, pozapájením týchto káblov, tak sledujte toto video a verím, že vám pomôže. Takže takto vyzerá Androidové rádio zozadu. Nehovorím, že každé, ale zakúpené na mojom e-shope určite takto bude vyzerať. Prvý káblik, prvá koncovka je vlastne súčasť antény, ktorú zapichneme sem. Druhú časť si môžeme zobrať túto GPS kocku, ktorá má tento závit. Dáme to sem. Treba to poriadne zatiahnuť. Druhá časť vlastne obsahuje lepiacu obojstrannú pásku. Túto časť treba strhnúť, nalepiť ju niekde v oblasti rádia, proste čo najvyššie, aby mala dobrý signál. Dva USB káble. Jeden je so 6-pinovým konektorom, jeden zo 4. Takže teraz si zoberieme tento 6, napojíme ho sem. Tento 4 ide vedľa neho. Toto je káblik, ktorý slúži pre napojenie kamery, ale aj keď kameru montovať nebudete, treba ho zapojiť, pretože tieto dva kábliky sú v podstate anténa pre Wi-Fi a Bluetooth. Ten ide sem. Tento zväzok RCA káblov má svoje miesto tuto. A teraz prichádza najhlavnejšia časť. Aby rádio malo šťavu, dostanete dva tieto zväzky napájacie. Vyberete si vhodný pre vaše auto, druhé zahodíte niekam preč. Dôležité je, aby tieto kábliky červený a oranžový boli rozpojené, aby to nevybíjalo autobatériu. Zoberiete si túto bielu kocku CAN bus, ktorú pripojíte s týmto bielým štekrom. Tento káblik slúži na to, aby rádio spolupracovalo s volantom multifunkčným. To ide sem na túto poslednú voľnú časť. No a toto hlavné napájanie ide sem doľava. Z druhej strany káblov sa pozapájajú do auta a montáž trvá fakt nejakých 15, 20, 25 minút. Úplne jednoducho a všetko bude krásne fungovať.